chvíli je naša linka obsadená, naozaj až tak priam vážne obsadená. Kto je tam? Martin? Hovoríme s Kubkom totižto a nie, že s malým Kubom. Aj? Kamil, si tam? Nazdar, pozdravujem všetkých. Ahoj, Kamil, kde si môj kolega? A není si tu vysielam s tou onou trojice čarodenice z Istviku, je tu tá Londýna. Materina dúška, myslíš? Materina, áno. Kamil, nebuďte taký vtipný. Kamil je na kúpalisku, zmrňme tento úvod. Ako tam je, Kamil? No, ja som práve vyliezol z vody, je tu super. Čo tam robíš? Už sa dá kúpať? No, ja som sa kúpal práve teraz. A není ti zima? Spehuješ pod vodou, za koho? Ako ešte raz? Že si spehuješ pod vodou. Pozeráš na ten malý spodný diel plaviek, vieš, pod vodou to dobre vidieť. Všetko je v najlepšom poriadku, inak prezradím takú jednu informáciu. Susedovie Mara. Ja naozaj neviem, čo chcete povedať, teda Malichard, neviem, čo chcete povedať s tým spevom, ale teba veľmi nerozumiem. Ja ho trošku stiahnem, no skús ho prekričať. Chcel si povedať niečo zaujímavé, minimálne pokúsiť. Zaujímavé som chcel povedať to, že som tu s 2 sexy ženami a teraz vôbec neklamem. Je tam Arma, je krásne. No pokračuj. A inak je tu celkom fajn atmosféra, je tu čím ďalej, tým viacej ľudí, hrá sa tu beach volejbal. Čo si? Nebuď sprostý na Šalviu. Moja kamarátka, na to pozor, Kamil. Ja čo ešte napríklad, že hrám? Ale inak všetkých pozdravujem, pozývam na letné kúpalisko v Nitre, je vážne super. Počkaj, no máš aj to základné vybavenie, vieš, také tie napúkovacie snorkelka, hej, a koleso s kačicou napríklad? Nie, základné vybavenie, teda aspoň do toho môjho základného vybavenia patria jednoznačne plavky, nejaká... Aké máš tangáče, ako si zvyknutý, alebo... Nie, určite nie, tangáče nie, tentokrát nie, ale na budúce si ich vezmem. Dobre. A inak... Všetko fajn a moja výbava pokračuje. Šnorkel nemám, ale indulonu, nie? Aby si sa neopálil. Čo? Nie, krém. Opaľovací krém. Chceš to s krémom alebo bez kréma? S krémom. Krémom, poď sem. Ty s krémom. Pretože treba sa chrániť. No nič, ja si myslím, že by sme mali ukončiť tento rozhovor. Díky, Kamil. Prečo? Teraz, keď ma to začalo baviť? Kúpaliska. Takže akože odporúčaš. Je tam fajn na kúpku, je všetko také, že vhodné na kúpanie, teplý deň, treba sa prísť omočiť. Úplne skvelé to tu je. Ešte raz všetkých pozdravujem. Ešte ti zavoláme po 16. Ahoj. To nebolo pekné, Michal, pretože Kamil to zobral vážne, vieš. Teraz naozaj pôjde hľadať indulonu a rôzne veci, takže posielame vám úsmev. I love your smile.